Pekný podvečer, vážení diváci, naši milí diváci televízie Trenčín. Opäť po týždni vás veľmi rád zdravím naživo zo štúdia 6 televízie Trenčín. A prichádzame s našou, ako vám je už iste jasné, s našou hodinou H, s pravidelnou debatnou reláciou. Aká bude dnes téma? Hádajte. Predstavte si situáciu, keď povedzme ste doma, ste teraz doma, alebo nie ste doma a sledujete našu reláciu povedzme u starej mamy, alebo u priateľov, u známych, alebo na chate a u vás doma nikto nie je. Ale ste si istí, že u vás doma naozaj nikto nie je? Reč bude o tom, ako zabezpečiť byt, dom, chatu, obydlie proti neželanej návšteve neželaných hostí, nepozvaných. To znamená o zabezpečovacej technike, o poistení a tak ďalej a tak ďalej. A v tej súvislosti mi dovolte s radosťou privítať našich dnešných hostí. Sedia tu v našom štúdiu. Predovšetkým je to pani Lucia Mutová, hovorkyňa veľkej slovenskej poisťovne, neprezradím vám ktorej, ale nie je ťažké na to prísť. A pán Tivadar Nemet, majiteľ firmy, ktorá sa zaoberá zabezpečovacou technikou, najmä teda vo vzťahu k obydliam. Dobre som to povedal? Dá sa to tak povedať? Takže pekný podvečer vám želám. Vítajte. Príjemný podvečer. Budeme mať dnes aj tretieho hostia, ale ten je z jednej firmy, ktorú môžem pomenovať. Tieto dve firmy som uviesť nemohol povedať ich, pretože by bolo zle, pretože by nás to veľa mohlo stáť, pretože sú ľudia, ktorí nemajú inú zábavu, ako upozorňovať na prípadné nedostatky v tomto smere, keď už iné nenachádzajú. A tretiu firmu spomenúť môžem, je to Policajný zbor Slovenskej republiky, Krajské riaditeľstvo v Trenčíne a je to dáma, ktorá sa zaoberá preventívnou činnosťou. To znamená, vieme, že prevencia je lepšia a účinnejšia, a hlavne lacnejšia ako represia alebo ako odstraňovanie a uhrádzanie škôd. A táto pani je kapitánka, magisterka Mariana Kmecová a máme ju, keďže žiaľ, policajti majú veľa roboty teraz a nemôžu chodiť, kedy si my zmyslíme, kam si my zmyslíme, takže ju máme v dokrútke a tú dokrútku teraz poprosím pána režiséra, aby nám ju sprostredkoval. Nech sa páči. Vývoj kriminality za posledné roky v trestných činoch krádeže vlámaním mal klesajúcu tendenciu. Môžem uviesť rok 2009, kedy bolo spáchaných v Trenčianskom kraji iba 91 krádeží vlámaním, čo bol pokles oproti minulému roku o 25%. V súčasnosti do júla 2010 však bolo spáchaných už 73 krádeží vlámaním do bytov a rodinných domov. Čím to je v roku 2009, teda vlamači zleniveli, alebo ich zaskočila predtucha blížiacej sa krízy? No, na tieto krádeže vlámaním môžu mať vplyv rôzne veci, napríklad pôsobí na to migrácia obyvateľstva, že tie závadové skupiny sa presťahovali do iných oblastí, taktiež eliminácia zo strany polície, alebo tá sociálna situácia, ktorá je v súčasnosti v celej Európe vlastne. Ktoré ročné obdobie a povedzme, ktorá denná doba, ktorý denný čas sú pre nápad trestnej činnosti, pokiaľ ide o krádeže vlámaním, výraznejšie a kedy je útlm? Takže krádeže vlámaním sú najčastejšie páchané počas dovolenkového obdobia a počas celého roku, skôr v tých doobednejších hodinách, keď sú ľudia v zamestnaní a páchatelia môžu nerušene konať. A keď ide o ročné obdobie, tak skôr to leto hovoríte, hej? No, to dovolenkové obdobie, alebo páchatelia si tiež zistia nejaké rodinné oslavy, napríklad svadby, alebo promócie, kedy sa ľudia nezdržujú v dome a vtedy idú na vec. Akú techniku, alebo aké techniky používajú vlamači najčastejšie? Akým spôsobom vnikajú do našich obydlí? Tak najčastejšie dochádza k krádežiam vlámaním prekonaním cylindrickej vložky, takzvaným krkolamom, čo je také páčidlo, ktoré rozlomí cylindrickú vložku. V tej chvíli je tá vložka, ten zámok už neúčelný. Celý zámok je vlastne rozsypaný, dá sa povedať. Dá sa ním manipulovať a dajú sa dvere otvoriť, keď sa zlomí tá vložka, hej? Áno. Potom využívajú otvorené okná, iba odstrania sieťku. No a ešte jeden spôsob, to je vypáčenie plastových okien.
V čom policajný zbor vidí najväčší problém a najväčšiu rezervu nás, občanov, obyvateľov, majiteľov nehnuteľností vo vzťahu k ochrane vlastného majetku? Tak najväčší problém vidíme v ľahostajnosti ľudí k ochrane svojho majetku, k neochote investovať do technických či elektronických zabezpečovacích zariadení, ktoré sú v súčasnosti cenovo celkom prístupné, v naivite ľudí, ktorí si myslia, že ich nemôžu vykradnúť, že im sa to nestane. Taktiež v absencii dobrých susedských vzťahov a tiež k celkovej nevšímavosti k okoliu. Vy ako preventívci, čo by ste ľuďom poradili, aby robili, aby urobili, aby mali majetok lepšie zabezpečený? Toto môžem rozdeliť do viacerých skupín k ochrane majetku, ktorý nosí človek pri sebe, k ochrane vecí, ktoré sa nachádzajú vo vozidle alebo ktoré majú v byte. Tak tej prvej skupine ľudia by pri sebe ľudia, keď nosia so sebou peniaze, alebo často vídať hlavne mužov, že nosia peňaženky alebo peniaze zastrčené v zadnom vrecku nohavíc, ktoré ešte dokonca vytrčajú, čo priam láka páchateľov, aby v podstate iba zobrali tieto peniaze. Tvoria sa skupiny týchto zlodejov, ktorí pôsobia organizovane, že jeden zaujme človeka, druhý vytiahne peniaze, podá ich tretí. Odpúta jeho pozornosť, ten prvý, hej? Tak sa to dá povedať. Druhý vytiahne peniaze, podá ich tretiemu, ten sa rýchlo vzdiali a už je krádež vlastne dokonaná. Keď k tomuto dojde, tak treba čo najrýchlejšie oznámiť túto udalosť policajnému zboru, aby sa mohlo začať pátranie a aby mohla polícia ľahšie odhaliť páchateľa a zaistiť tieto veci. U žien vidno, že nosia kabelky nedostatočne zaistené. Na vrchu majú ešte položené peňaženky, čo tiež láka páchateľov, alebo si kabelky priamo pri veľkých nákupoch ukladajú do nákupného vozíka s tým, že si kabelku nevšímajú, začnú sa venovať tovaru v regáloch a zatiaľ za ich chrbtom je kabelka ukradnutá. Alebo v dopravnom prostriedku kabelka cez plece, na chrbte, na chrbáte, otvorená. Potom pri odstavovaní auta na parkoviskách ľudia často zabúdajú drahé predmety, ako sú mobily, notebooky, kufríky, povedzme. Trebárs, fotoaparáty, taktiež nákupné tašky, kabelky vyložené priamo v aute, kde každý vidí. S tým, že páchateľovi nerobí problém otvoriť toto vozidlo behom krátkej chvíle. Stačí mu zo pár minút a dostane sa k týmto veciam do vozidla. Čiže bola by dobrá rada možno nerobiť si z interiéru auta výkladnú skriňu doslova, ale nenechať na viditeľnom mieste nič, čo by mohlo pritiahnuť zlodeja. Presne tak. Ohľadne tých domov, tam by sme poradili, keď ľudia odchádzajú z domu, čo je len na krátku chvíľu, zamykať si byt alebo dom, skontrolovať, či sú všetky okná pozatvárané, či sú zatvorené aj strešné okná, pivničné okná. Aj keď sú malé, dokážu sa títo vlamači do týchto okien dostať. Zabezpečiť si byt kvalitnými bezpečnostnými dverami alebo bezpečnostnými zámkami, spolu v kombinácii napríklad so zaliatím zárubní, ktoré sa nedajú vlastne roztlačiť. Potom hlavne u starších ľudí je to, že odkladajú si kľúče na podrohožku alebo pod kvetináč, čo sú miesta, kde páchateľ hneď pozerá, ako sa dostaví k tomuto bytu alebo domu. Ak sa jedná o prízemné byty, tak je vhodné si namontovať na balkón balkónové mreže alebo na okná ochranné fólie. Keď odchádza na dlhšiu dobu, napríklad počas leta na dovolenku, majiteľ z bytu, tak sa odporúča, aby si nainštaloval časové spínače osvetlenia. Tým pádom toto pôsobí na páchateľa, že v byte sa naozaj žije, že je obývaný.
osvetlenia, alebo povedzme, že to bude v nepravidelných intervaloch zapínať a vypínať nejaký zdroj hudby, povedzme rádio. Aj tak môže byť, hej. Alebo odporúčame nainštalovať si zabezpečovacie zariadenie vyvedené na pult centralizovanej ochrany policajného zboru alebo súkromnej bezpečnostnej služby. A v byte nenechávať väčšiu sumu peňazí. Túto je vhodné odložiť si do banky. Ak už majú vkladné knižky na heslo, tak toto heslo neukladať priamo do vkladnej knižky, buď si ho zapamätať, alebo niekde riadne uschovať. Ak sa v byte nachádzajú šperky alebo nejaké cennosti, tak sa dajú uložiť do bankového trezoru. V prípade, že majú ľudia nejakých dobrých známych, nejakú dôveryhodnú osobu alebo dobrých rodinných príslušníkov, požiadať ich, aby chodili do tohto bytu a kontrolovali ho, či už vstupné dvere, alebo celkovo byt. Ako sa hovorí, poliať kvety občas. Poliať kvety, pohybať so žalúziami. Určite nie zaťahovať tie žalúzie, čo páchateľa upozorní, že nikto nie je v byte. Potom tiež požiadať, aby vyberali schránku. Upozorniť susedov, že dlhšiu dobu nebudú doma, že aby si aj tí trochu všímali to okolie bytu, či sa tam nepohybujú podozrivé osoby. To však záleží na dobrých susedských vzťahoch. Najväčším nepriateľom poriadnej prevencie je ľahostajnosť a nevšímavosť, dá sa povedať. Súhlasíte? Samozrejme, je taká doba. Ku každej krádeži alebo k takémuto incidentu, vniknutiu, poškodeniu majetku sú väčšinou privolávaní policajti, ľudia zavolajú políciu. Keď policajti prídu a zistia, že ten byt vôbec nebol zabezpečený, napriek tomu, že v ňom boli relatívne značné hodnoty a že nemal poriadne dvere, poriadne zámky a tak ďalej, majú možnosť okrem toho, že môžu vysloviť výčitku verbálne, majú možnosť aj nejakého postihu voči človeku, ktorý zanedbáva, trestuhodne priam zanedbáva bezpečnosť vlastného majetku? Nie. Nič nemôžu vlastne urobiť. Takže asi nemajú veľkú radosť, keď zistia, že človeka okradli a viac menej z istej časti z jeho vlastnej viny. No, s tým sa stretávame, že si nemontujú tie zabezpečovacie zariadenia, čím by nám uľahčili prácu, ale tí ľudia na to aj sami doplatia, lebo myslím, to je už vec poisťovákov ohľadne preplácania týchto vecí, ktoré boli ukradnuté. No, to bola naša dokrútka s pani policajtkou a keď na záver, v záverečných vetičkách pani Kmecová spomenula poisťovákov, tak hneď zahorúca oslovím pani Mutovú za poisťovňu alebo za poisťovne. Aké produkty vo všeobecnosti, myslím, že tie produkty nielen u vás, ale aj v iných partnerských alebo konkurenčných poisťovniach sú veľmi podobné. Aké produkty ponúkate ľuďom na zabezpečenie, na krytie následkov prípadného vlámania alebo teda nejakých takých ekonomických strát rodinných. Takže aké produkty, v akých produktoch je kryté tieto nepríjemnosti? Práve poistenie majetku skutočne patrí medzi tie najstaršie typy poistenia, takže naozaj každá poisťovňa zhruba ponúka veľmi podobné produkty, ktoré sa potom už líšia iba v detailoch. Základné rozdelenie poistenia privátneho majetku je na poistenie samotnej stavby, teda nehnuteľnosti, či už bytu alebo rodinného domu. A potom je to poistenie vecí v domácnosti, to znamená všetkých tých hnuteľných vecí, ktoré v byte mám. Samozrejme, čo sa týka nejakých krádeží a vlámaní, tak nám ide o tie hnuteľné veci najmä. Pri poistení hnuteľných vecí je veľmi dôležité vedieť, akú hodnotu si chcem poistiť. Znamená to, že stanovím si sumár všetkého majetku, ktorý doma mám. Tento majetok je rozdelený do viacerých kategórií, napríklad špeciálne elektronika, špeciálne sa poisťujú cennosti, dajme tomu obrazy alebo nejaké špeciálne zbierky. A môžete si napríklad pripoistiť sklo, ak máte doma, dajme tomu, väčšiu zbierku kryštálu a záleží vám na ňom a nepovažujete to za bežný spotrebný tovar, ktorý veľmi často obmieniate. Alebo umelecké predmety, povedzme.
Tie sa naozaj poisťujú špeciálne, pretože tam už treba určité znalecké posudky a vo väčšine prípadov si taká bežná rodina ani také cenné veci veľmi nepoisťuje. 4 Rembrandtov má málo kto doma však. Takže... Áno, a zvyčajne začíname s poistením majetku vtedy, keď prídeme k prvému vlastnému bytu, kde ešte veľká hodnota tých samotných vecí nie je. Prepáčte, a z toho sumára, ktorý ste povedali, že si tak nejak vytvoríme, že si teda rozhodneme sa sami, čo chceme poistiť, z toho vyplynie aj odkaz na produkt konkrétny, dá sa tak povedať? Tie produkty sú veľmi flexibilné a v podstate v poistnej zmluve iba krížikujete, že chcem toto a toto poistiť a v takejto hodnote. A podľa tej hodnoty, teda poistnej sumy, tej maximálnej hodnoty, vám potom poisťovňa vypočíta aj poistné. Uspokojí tá ponuka týchto produktov každého? To znamená, že aj toho chudobného človeka, aj veľmi bohatého, ktorý má toho majetku doma nahanobeného hromadu? Myslím, že určite áno, pretože tak ako som spomínala, že si môžete poistiť svoj prvý bytík, možno malú garzónku, kde skutočne máte iba posteľ a jednu skriňu a pár tričiek, možno ešte počas študentských čias, tak potom neskôr sa ten váš majetok zväčšuje, môžete sa presťahovať do väčšieho bytu, ktorý samozrejme už poistíte na inú poistnú sumu. A zase v závislosti od poistnej sumy poisťovňa od vás vyžaduje aj rôzne druhy zabezpečenia. Znamená to, že ak ide o nízku poistnú sumu, stačí bezpečnostný zámok. Pokiaľ ide o veľmi vysokú poistnú sumu, už napríklad poisťovňa môže vyžadovať aj elektronické zabezpečovacie zariadenie s pripojením na políciu. A to bude ďalší odkaz a tu sa odpichneme hneď k pánovi Nemetovi, ale ešte jedna podotázočka pre vás. Toto poistenie proti krádeži vlámaním je súčasťou alebo býva súčasťou v tých produktoch bežného poistenia. To znamená, že mám poistené elektrospotrebiče a mám poistený dom alebo byt proti ľadovcu alebo proti povodni, aj keď to je komplikovanejšia téma pravdepodobne, proti vytopeniu susedov. A to je súčasťou toho balíka poisťovacieho. Vždy asi je aj poistenie proti krádeži vlámaním. Je to tak? Je to tak, ale práve toto riziko môže byť kryté v rôznych moduloch poistenia. To je to, čím sa tie jednotlivé poisťovne medzi sebou trošku odlišujú. To znamená, že vždy sa musíte pýtať toho, kto vás poisťuje alebo kto vás informuje o produkte, či to riziko, na ktorom vám záleží a chcete ho mať kryté, je v tom produkte ponúknuté. Ak si vyberiete totižto lacnejší variant poistenia, tak tam máte kryté určité rizika. Už v tom strednom a samozrejme o niečo finančne náročnejšom je už viacej rizik, plus tie prvé rizika a dajme tomu v tom najvyššom module už máte všetky tie rizika, na ktoré sa bežne na európskom trhu alebo svetovom trhu poisťuje a je to samozrejme už za tú najvyššiu cenu. Pani Utová, ešte jedna otázka. Hneď to bude. Existuje aj riziko v súvislosti s krádežou vlámaním, ktoré poisťovne neradi poisťujú alebo vôbec nepoisťujú? Myslím, že riziko